Ahojky, takže dneska tu máme aktulky, keďže začal Halloween, tak poďme si to pozrieť. Nádherne to tu vyzerá, takže máme takúto mapu. Questy. Takto, tuto to tu vyzerá, proste ako každý rok. Aspoň myslím, lebo ja som vlastne na Halloweene druhýkrát. Ja neviem, ja som ten Halloween vždycky nejako preskakovala. Proste neviem, nebola som vtedy nejako aktívna, raz som sa tu bola iba pozrieť minulý rok. Preto to je pre mňa ako keby taký výnimočný Halloween tento rok. Takže tu sú veľmi zaujímavé veci. Tuto je nejaký kameň, neviem čo to je, sú nejaké huby. To vyzerá jak nejaký okultný, nejaká okultná vec to tu vyzerá. Knihy, proste takéto veci. Tam je ten typek, u ktorého budete robiť quest. S tým šempom. No, dúfam, že mi to pôjde. Dobre, prežila som to. No, takže sme boli sem, tak môžeme ísť ďalej sem. Ten strom vyzerá až tak desivo. Ja neviem, lebo je taký modrý proste. Všade tu sú vlastne portály. Toto vyzerá nejako takto. Strašne zaujímavé mi to príde. Ja sa chcem ísť pozrieť dovnútra, akože. Wow. Mne to príde jak nejaký proste dom, ja neviem aký. No vlastne je to dom, takže dá sa do toho ísť? Nedá. To vyzerá, keby tu bol nejaký okultný stolík. Čo tu je napísané? Dolores Paxton. Ešte? I am Will. To je always your sweet. Neviem, toto je v CV, to vyzerá byť. Je to veľmi ťažké rozloštiť, neviem. Ale nejaká Dolores Paxton. Skúsime. Také to, určite to tu nebude, ale proste. Dolores Paxton. No, ja som rád, že to určite nebude, ale tak. Úplne mi to príde jak Púlnočný klub, ak ste to videli. Ja to mám teraz rozpozerané. Ale úplne mi to príde jak ten Polnočný klub. Ja neviem prečo, ale to je taká identika, kokso. No, potom ďalej. Tu máme ešte dva tie, môžeme to nazývať ostrovy. Môžeme tie ostrovy nejako pomenovať, čo by si na to povedali. Je vlastne tam, kde je ten portál. Môj kôň. Môj ďalší. Aha, tak to asi nie. Ale toto je tiež môj kôň. No. Haló. No. Ďalší ostrov je proste iba, že tu máte akože. Ja som odtiaľ teda prišla a že tu máte tohto typka, pri ktorom budete prvé dva questy. Tak. Ale vyzerá, že to je nejako pomenované, lebo tam bolo napísané, že Gallopers, či jak to. A tu máte potom ostrov s koníkmi, ktoré sú všetky nádherné, môžeme spájať cenu. 599 starcoinov je Songs Row. Alvirach je 769 starcoinov, Audra je 790
769 starcoinov, Duscgrim je 599 starcoinov, Laverna je 649 starcoinov, Nemine je 649 starcoinov, takisto Pepita, to je 449 starcoinov, je to Fjord, takisto ako Woodair, čož je tiež teda tých 449 starcoinov. Ďalej tu máme toho Song, Sorrowwell, to už sme hovorili, a ešte Tomb Hoof, a to je 549 starcoinov. Takže to je teda teraz až, je to už pre toto všetko. Ja už som si urobila pár questov, inak sú vlastne už aj tokeny, Autumn token, vlastne jesenné. No a prajem vám, aby ste si kúpili čo najviac z koní, aby ste mali starcoiny a aby ste si užili tento ročný Halloween a určite nezabudnite kúpiť Fjordíkov, ty si tu posledný rok, ako som to dozvedela od mojej kamarátky Maggie a neviem, možno, že ešte nejaký koník tu už je posledný rok, ale nie som si istá, viem iba o Fjordíkoch. Kebyže, tak vám hneď hlasím v komentároch. Tak to je všetko, ahojte!